Je tu so mnou Ero Takže a Oni. vítam vás pri Ja som, videu. čaute, ja som Oni. Ja som Oni. Je tu so mnou Joanax a Patrik SVK. Počkaj, ty to natáčaš, Ero. Mhm. A ty to ideš natočiť. A idem si zahrať Bed Wars a mapu uvidíme, ale asi bude Hawaii, keď je tam asi 10, no už 11 voltov. No, Ero. no, Počkaj, tak spravím takýto štýl, hej. Takže vítam vás vo videu, čo je no. A máme... Ideme hrať Bed Wars a mapa Hawaii. no. A ideme hrať. A je tu so mnou Game Nie. Explode a Joanax. Vítam všetkých. Kúpim také bloky tu. No nejaké, Toto je asi najlepšia mapa. hej Ani. no. To je dobrá mapa, Ne, ako nejaké Galaxy je bloky. Viete o tom, že ste hovorili úplne zbytočne, lebo som to nenatáčal. Ja to natáčam. Teraz som na to došiel. Fakt to natáčaš? Aha. A potom to exportni na YouTube. Pravda, Som že? sa už takto Ja to privítal viem, všetko. ja natáčam rovno cez Camtasiu, čak sa to volá? Ako? Cez Camtasia, To je taký program? hej. No, Tak cez som- to renderujem. No a ja. Čo je to renderovať? Aj? A je to ľahké na tom pracovať. Ty vole, zase mi ten stream padol, ty kokso. Asi Počkaj, to tu bude chlapec kvôli tomu môj, onému. postavím ja. Zatiaľ Joanax sleduje už či tu, alebo dobre, už nič. Vám to zase padá, ty vole. Ono toto furt padá, ty vole. Nie rozprávaj už ako oni, Ako to? ako nič. Ma schvál po česky rozprával, takže ma nechaj. Neviem prečo to padá. A zase to spadlo. Tak, čo máš, Fraps? Minecraft. Či ti Minecraft padá, či čo ti padá? Tak vieš ako stráčiš F6 na Minecrafte? No, no tak to neviem. To No mi spadne takže, celé. No zvedavý, že koľko to vydrží bez toho, za aby to chvíľu ideme spadlo. zaútočiť, kúpim si ešte veci, Neviem čo tu robím, tak idem si kúpiť také veci, obrnko, všetko. jedla a ideme zaútočiť na niekoho, rozbiť im posteľ, vyskúšať. Johanna chce AFK, AFK asi? Podkopem. Ani? Ktorý ti, ja som ho skoro podkopal. Nechcel som ho to chcel iba naznačiť, hej. Takže Joanax, asi tu, tak sa nepohýňaj. Nepohýňaj sa a podstavám ťa. posol, ja tak nemá u seba nič. Ale aj tak, tu ide o princíp, O princíp, hej, hej. zlatý si. Dobre, na koho mám zaútočiť? Na žltých. No taký zelený debil tu útočí na žltých. O, mám potu, rýchlo kop to, ja zabijam ich. Kop to. To je ono. Oha, oni to majú aeronom zastavané. Rozabíja ich. Ja ich zabijam. A už, Ero, teraz. O, ma zabili ma. Ja Tam som si mali iba náhodou kúsok. na akrobar som premenil a hneď ma zabili. OK, ale už to ne. Už to nespadlo. Je originál úspech. A Joanax, už No. si tu. Takže. Ja či asi neviem Už rozprávať, som čo? tu, už som No, tu, dobre. To dobre. Tu je chlapec, ako naháňam. Viem, že to je chlapec.
Dobre, tak ďalšie natočím ja, no. A teraz toto natáča Žero. Bože môj! Tu si všetko všimnú. Choďte do... A tu Bože. je červený. No. Dobre. Dajte mi už nejaké železo, lebo... Tak ako tryhardili, ja nemám ani ja. Dobre, idem ešte raz na týchto oných škredých, žltých. Ty rasista. Idem aj ja, počkaj už kus, hej. Idem ja teraz. Nie, pôjdeme dvaja. Ale nemajú žiadne veci. Ja? Ja mám. Ale oni nemajú nič. Ba, majú. Mm. Majú. Kde som? Máš krompáč. Tak ja si zoberiem meč, hej. Ja mám krompáč. No, veď ja si What? zoberiem meč a idem ich zabíjať. Rýchlo pod tu. No veď idem. Už som na strede. Jak zatiaľ oné. Čo ma Aby za- ťa nezabili, hej. What? Spadol som. Videl som. Čože, ja nestreamujem, že to mám zapnuté, to aj svieti všetko. A nie, ide to, asi ide to. 129 views. No poď už rýchlo semka, ja ich už tu zabíjam nejako. Počkaj, ma zabili. Stream ide všetko. Ináč to tu kto takto zastával. No neviem. Idú za mnou. Ba Idú idú. za tebou. Idem si Pozor. rýchlo kúpiť oné veci. On ma shodil. Mal som v seba 3 irony. Bol som Dobre, bohatý. skočil dole, chudák. Čiže ono to kreší. Počkaj, my máme zničenú posteľ. Nie, my sme zelení. No. What? Kedy? What the fuck, to som sa nevšimol. Nemusíme tu vyhrať, hej? Ja som už zomrel. Fakt. Tak zničil sme mali posteľ. Kámo, ale mne to krešuje. Mne to krešuje tento stream. Čože? On ma zabil s krompáčom. Jaj. Dobre, tak sa asi zasa... Alebo nie, pokus. Kapa. Dobre, ideme, alebo čo robíme? Čo robíme? No Čo- ideme. Počkaj tu, ešte si Ideme. kúpim jedlo. Nemám Matildu, hej. To je v tom. Čo robíš zase? Ja počkaj, si kúpim rýchlu Matildu, hej, jednu. To robíš podľa mňa na schvál. Nie, to som náhodou. Isto. Tento mal strange potion. Dick, a Čavo ma zabugoval do steny. Ale nezomri už. Čakaj, my sme aký? Pomôžte mi. Čo? Jozef, bol som mám pol srdiečka, takže idem domov healovať. To stačí tu byť. Počkaj, Som to zastrelia. Poď hore. dá sa byť hore. Ja dobre som myslel, že tam už nemáme nič. A, to je modrý. Dobre. No tu sme všetky. Všetky. Všetky máme. Poďme. No počkej, na koho ideme, Máme prezrime 4 si plán. srdiečka. Ideme na žltých. A žltí už nemajú nič. Nič jeden nemajú, červený. žltí už nežijú. Ja, Jeden tak poďme k červeným, červený. lebo Poďme. ten červený není doma. Poďme k Mhm. červeným, chlapci. Poďme, ale ja som dole. Tak poď Ja hore, som more. tiež tu. Ja som tu. Dobre, poďme. A Ale spadne! nestojte. No to je piča Matilda. Ale aj červený spadol. Ja Hej. vy ste ako spadol. Na A schvál. máte krompáč? Ja mám. Kopej, Kameň, kopej, tak mi kopej. poďte pomôcť. Dobre. Chyťte tu toho zvrda. Vy ste ho mali zabiť. Ježiš. Ešte pôjde na náš postup. A ja si myslím, ale musíme tu vyhrať teraz. Nepôjdete Hypixel, uvidíme, ale asi nie. Prečo? Aj keď pôjdeme, tak nie. Hej no, asi tak. Tam teraz sa mi teda neseklo celý môj. Dobre, ideme tu. Čakaj, sme... Pohoď. Hop, to nebol dobrý nápad. Pohoď. Dobre. No, Poďme na green, rýchlo na green. tak
Tak poďte rýchlo. Kde ste? Idem. Som tu na strede. Čo je na spotu? Idem na green. Počkaj, Idem na green. musím sa dohýlovať. Dobre. Už idem. Už Čau, idem som aj ja. zabil. Dobre, Spadol, poďme. spadol. A druhý na mňa Ty kokos, strieľa ja luky. som spadol. Pipi. Som spadol. Idem aj ja, Jo, chlapci. kde máme posteľ? Už nežijem. Vy ste tam... Ero zelený rýchlo, poď. Kde? Teraz ste tam... Ku zeleným, rýchlo, Jeden. nemajú nič, žiadne veci. Doriti, tu je Musíš červený, ísť. Doriti, tu je červený. Nie, oni ma shodia. Kokot. Oni ma shodili. Dobre, zomil som. Ten má strange. Jeden má strange. Tak ja tam nejdem potom, keď má strange, či? Au. Nie, chodí. No už nebudeš mať šancu na výhru. Prečo? Vieš čo, ten so Strangeom ide na stred. Tak ti poviem, teraz poď, poď a teraz skoč. A bež. Bež. Ide za tebou. Ale bež v kľude, nemáš žiadne veci, iba bež. Bež rovno. Dobre. Bež. Poď rýchlo dole. Doriti! Ty kokos. Fuck. Boha! Ale skoro. Ježiš. Nevadí. Som sa tam mohol aspoň zastavať, aby to možno vyšlo. Ale aj tak by som ho nezabil. A ešte je tu jeden green. Či jeden blue. Alebo dáme už novú. Dobre, takže díky, že ste sa pozerali na video. A čaute tu. Plus. Vítam všetkých na streame. Bed Wars. Ja zdravím Dobre, sme Jonaxa späť. a Patrika. Bed Wars 67. 67. Reštartuje sa, alebo video? Dobre, reštartuje sa. A kde je to? Je naľavo, napravo? Kde to je? Bed Už Wars nikde, 2. už je to plné. Bed Wars 2, chalani. Bed Wars 2 už je tu na. To je naľavo. Už je to plné. No. Tak Bedward 29. Bed Wars naľavo, 29. Aj 56. Aj 65. 29, rýchlo, poďte. Ježiš, ja som už tuto. No. Hej, chalani, ja som tuto v dákej. Neviem akej. No tak potom čo chceš? 56. Dobre, idem húb. No, tam nie som. Tak, kde mám ísť? 56. 20... Ja som 29. 29. No, 29. Poďte Poďte 56, tu je plno miesta. 56. Dobre, idem 56. Počkaj, dám a Už je to lomeno. plné. Počkaj, poď sem. Lomené, hub. Ale nie sme tam nikto. Ale Dobre, som tu. si Ale tu Jonas a ešte ešte nie. to A poď prídeš. teraz, Joe, poď tu. Ešte, to stíhaš. Nie, ty, fú. No Nie, teraz. som 28, ježiš. No teraz, poď. Áno. Poď. Počkaj. No, som tu. Si tu? Nie som tu, full. Aká to je 56? Hej, full. Ale poď, to Ale ešte, tak nemáme teraz, šancu. poď. Aj tak nemáme Fú, šancu, je aby to sme sa píše. dostali do jedného tímu. No, som tam. Ale Či nie som? Ja. To už jedno. buď zelený, alebo žltý. Napíšem, už asi nič. Tak nechajme to na randomnosť. Čo ste za tým? Žltý. A ja som Ale si žltý. Ja som Natáča to zelený. takto, natáča. Ja to asi neviem, či natáčam alebo nie. Dobre. Ja nie. Ani ja. Ozaj, aj lomeno give. Keď dáš lomeno give, tak ťa to vyhodí zo serveru, akože chceš cheatovať. Neskúšajte to. Vy skúšate či neskúšajte? Neskúšajte to, alebo Tak ja vyhodí to vás to. skúsim potom, hej? A dá ti to ban na 3 roky. Ale kde? Som to skúšal. A na 3 roky si dostal ban? Dostaňte huby.
Dobre. Ale tak znie to logicky. Hej no. Môj. No a ideme stavať, hej. Tuto je. Stavajte, Blocky stavajte. na stredizmus. Mám 12 blocky na stred, to sa nedostávam, ale nevadí. Má jedlo. Ináč nie je vás počuť. Alebo iba Typek od nehovoríte. nás odišiel. Fakt? Hej. Na čo ste to písali? Ďalší od nás, nie od nás, od Nie, červených. červených. Si aký čo? Ja tak idem pre No, bloky ty a... si zelený, ty si Á. zelený. Zelený. Chlapci, ja musím už ísť. Dobre, tak čau. Čau. Majte sa. User disconnected from your channel. GG. Koho si zničil? Modrých. Modrých? A ty vieš. A zabili ma. Nevadí. Nechceš taký iron, tu máš jeden iron. Uvidíme. Môžeme Ešte ísť teraz... potom to na Hypixel. Môžeme ísť niečo zahrať, hej. Na one. Mixed Arcade, čo sú tam akoby tieto one. Hej, Random miníry, vieš. to je v pohode. Randa. Natíčim to na YouTube. Jem youtuber. A ja chcem byť youtuber. Ja mám 138 oných odberov, kámo. Ty si frajer potom. Aha. To si dobre vychytal, že ten hit, že to nebolo iba jeden na YouTube a ty si hneď oný pridal na YouTube, to je veľmi dobre si spravil. Ako? Že veľmi dobre si to spravil. Čo? To som spravil dobre. Takže si natočil hneď na YouTube to video. Ja. Keď ešte z toho nebolo veľa. Mhm. Trebali spraviť pečový chleba 4 rohy remix. To ešte není. Ale ja som to hneď prvý deň, lebo vieš čo je PS3 Mania. Tak je taká, že PlayStation Mania skupina, Asi stránka. hej. No, tak proste Čavo tam poslal link, možno tak 1 hodina, bolo večer. Pozerám, mojevideo.sk. Wow, toto je chytlavé. Hovorím, to musím stiahnuť, lebo napíšem to na YouTube, nič tam nedobolo, vieš. Stiahnem to a dal som to na YouTube. A na druhý, asi o týždeň som spravil len 10-hodinovú verziu a bolo to. Podľa mňa to dá 100 000 videní, no. Nadžero, nechceš meč? Dám ho do česky rovno. Asi tu, Ero, si tu. Ero, No! si tu. Som tu. Nik- Piči aj s tebou, aj more necem. A čo ťa zabijú, zabili ťa, útočíš na dacho, či čo robíš? Už nie doma som. Práve sedím. A ty sa ako máš? On zabil Reda, čo má luk. Čože on má, chalani, to bola kilaura ako oči. Toto bola kilaura. Akože nerád ho, túto súdím ľudí, že majú kilauru, ale toto bola kilaura, ty vole. Ako oči. Keď toto nebola kilaura, tak toto nebolo nič. Máme zastávanú posteľ. Teraz ju idem zastaviť, mám iron. Hej? Hm? Tak dobre. Tak zastávaj. Ja idem stavovať cestu k Redom. Ja by som nestavoval. Ale ja idem. Čau napúkané vajco. A napúkané vajco, zdravím ťa. Moje pravé vajco.
Aké? Práve. Ja práve. Láme to Nový fake, follow, Arctic SK mobil, díky moc za follow. 34 Artik SK followerov. aj mňa pozeral minule. Hej, Zdravím ťa Artik SK. díky moc, bude to aj na YouTube. Meno mám na YouTube, no meno kanálové vlastne Game Explode. Tak ako sa voláš na Twitchi. Napúkané vajco môžeš s nami, ale ideš aj tým speak či nie? V pohode ináč. Počkajte, sa to stávam, tu sa stávam. Dobre, kúpim ešte také bloky, aby som zastával postiel, ale Ja som idem nechcel tieto zozadu k obyčajné. červeným, hej? To ty stavaš tú tónu. Tento bridge. Bridge riadny. To riadne dlhé musí byť, kámo. Čeno. Čeno. Ja si asi nechal zatiaľ všetko česte, aby som nezomrel. Nie jedno ako. Dobre, máš iron bloky, kápo? Ja? Nie on. Písal si niečo do časetu? Ešte nie. Je tu ináč bow, ale nevadí. Ja si všetko položím semka, jeden iron. Ja len teraz len oné. Poriadne zastávam, vieš, aby sa tu No nedostali. že, to musíme vyhrať. Červených rozjebeme ako nič. Až sa mi to podarí. Náč vieš čo, nechápem. No. Ero. No. Prečo Vítam takíto všetkých na známejší streame. youtuberi, Gogo a títo, že nenadávajú vo videách? Neviem do piče. My sme žltí, tak už sú iba červení a my. No, za to idem na červených. Poď, ja zatiaľ stávam. Dávam tu česty ešte, skúsim. A česty. Ani obranný mechanizmus, pozerajte tu. Stačí. Teraz už idem iba dole. Či do strany. Teraz neviem, či natáčam alebo nie, ale nech sa mi to pozrieť. Asi hej. Toto bola dobrá taktika, hej. Paťo, vidíš ku červeným? Nevidíš asi, čo? Či ku červeným vidím a vidím tam, no. A čo? Ale nechystajú sa na mňa nič? Idú na nás teraz práve. Hej? Jo, jedného som shodil Pecka. a zabili ma. Slovák 009, áno. Čo áno? Teraz nejak nechápem. Miro, poď. Poď domov, až máš meč. Alebo choď ku ním. Ale Choď ku nemám ním, ja ich zatiaľ krompáč. zdržím. Ja ich zatiaľ zdržím. Nemám krompáč. Musím sa vrátiť domov. Nie, choď ku ním, Miro, choď Ale ku ním. nemám krompáč. No. Hej, natáčam. Video bude na Game Explode, teraz sa môžeš pozrieť, je tam jedno video. Nie až tak kvalita, Pero ale mňa bude zabil. lepšia. Čo, zabili ťa, či čo? Nie, iba ma idú zabiť. Oh, A zničili nás. Oha. Ďalší fail. Toto. Je to Bad Boss, Ero. Ale Ero, rýchlo musíš ich zničiť. to nezničí, lebo ja kým tam prídem, tak oni už A budú... nemáš bloky? Mám bloky,
Len nemám krompáč. Tak si mal túto kus prestavať a Čávo tam má tiež obchodníka, mal si zobrať ich irony a kúpiť si one. Ale oni sú tam, či nie? Veď tam nikto nie, všetci traja boli u mňa. Ero. Tak si mal povedať. Rýchlo bež. Nejdu domov, a už idú domov. A rýchlo bež, oni si ťa nevšimnú. A už idú za teba. Skús sa postavať, Ero, skús sa postavať. Hej. Skús. Boha. Toto bolo dobre. Teraz to vyhrá zelený. Jeden, čo ostal. Skoro som vypol Minecraft, kámo. Pozriem sa už na Twitch, som mal vypnutý Minecraft. Či... Google. Tak, a ste dopozerali toto video, tak